To je jablko. Možno ste si všimli, vy nerdi, že Steam organizuje svoju každoročný výpredaj hier a má na stránke takýto celkom zaujímavý pekný slider. Veľký obrázok, po bokoch dva menšie obrázky a keď kliknem, whoop. A na opačnú stranu, či je to taký celkom šumný, fajný slider. Ja som si povedal, že skúsim také niečo spraviť a keďže také skúšam spraviť, tak sa o to podelím, keďže, ja neviem, sú Vianoce. OK, neštudoval som kód toho, ako to má s tým spravené, ale keď to takto odzoomujem, vidím, že keď kliknem na tento jeden obrázok, tak sa mi tam objaví nový, ktorý sa má načítať a to posunie celý tento pás obrázkov a tak ďalej. V kóde som sa moc nehrabal, iba som sa na to pozeral, ako to približne funguje a povedal som si, že to skúsim nejak zreplikovať. Takže poďme na to. Som si ukradol zo pár obrázkov od nich. Nahodil som ich na stránku. Kód momentálno vyzerá takto. Je to obyčajný unordered list, zoznam, ktorý má v sebe obrázky. A mám na stránku hodené jQuery a poďme začať. Bude to celku možno také, ja neviem, zapeklité a komplikované a možno to bude z toho vznikne starosti plná púť. Takže asi dobre ospravedlňujem, ak to bude nejaké príliš zmetené, ale tak skúsime a možno mi to odpustíte, keď už sú tie sviatky. OK, ja si spravím taký, ja neviem, najprv list style none, keďže tam mám ten zoznam a nechcem, aby tam mal bodky. A ešte predtým si hodím taký veľmi jednoduchý reset, dajme tomu, nazvime to tak, odstránim marginy a paddingy a pri obrázkoch zvykne byť vertical doctype, asi vertical applet, vertical align middle zvykne byť celkom dobrý nápad a border 0 alebo border none, aby sme odstránili kraviny. Dobre, čo to spraví teraz? Steam môžem zavrieť, to neviem čo, jedno zavriem tiež. OK. Takže marginy sú preč, bodky sú preč a môžeme začať. OK, prečo mám tento zoznam? Ja to chcem spraviť takým spôsobom, že mám zoznam týchto LE elementov, každý z nich má svoj image a chcem ich dať všetky vedľa seba. Momentálne sú pod sebou a chcem dať vedľa seba vytvoriť taký dlhočizný pás, ktorý potom budem posúvať doľava a doprava po kliknutí na nejaký element. Takže čo prvé chcem spraviť je všetky elementy floatnúť, aby sa uložili za seba, respektíve vedľa seba. A teraz chcem ideálne, asi zrejme pomocou jQuery, nastaviť tomuto UL elementu takú dĺžku, aby poňal všetky LE elementy, ktoré pod ňu spadajú. Ja si spravím premennú UL, pretože predpokladám, že s tým budem pracovať. A zároveň si rovno vytiahnem pod UL spadajúce všetky LE elementy, pretože z nich napríklad budem musieť získať ich počet. A OK, zatiaľ uvidíme, necháme tak. Dobre, tieto elementy, keď si ich inšpektnem a nechám si zobraziť matrix, tak vidím, že sú 940x455 pixelov. To je veľkosť, ktorou budem dosť často pracovať, napríklad v tom JavaScripte, takže si ju môžem takisto niekam uložiť. Big size! 940 pixelov. A ako sme videli, ja už som s tým zavral, ale to je jedno. Videli sme, že takto ako je tento element veľký, tak vedľa seba na každej strane má element, ktorý je o niečo menší. Hej? Ja použijem tie isté obrázky, len ich zmenším na tú veľkosť, troška ich scrknem a posadím ich pod tento veľký jeden obrázok. Takže budem tam mať aj menšie elementy, menšie obrázky, takže spravím small size. A dajme tomu, že to bude 875 pixelov, dajme tomu, krát nejakých 385, neviem, tak nejak, dajme tomu, uvidíme. Takže ja z tejto veľkosti uložím a povedal som, že chcem spraviť zobrať UL a nastaviť mu nejak veľkosť. Čiže z CSS mu nastavím width a chcem mu dať takú šírku, aby poňal každý element. Čiže ja si zoberiem
LE length, čo vyťahne počet tých elementov, čiže mám ich to nejakých 7 alebo koľko, takže 7 krát ich šírku. 7 krát ich šírku vrátane nejakých tých prípadných paddingov a tak ďalej. Čiže le.outerWidth. A toto je metóda, ktorá vyťahne, zoberie prvý z tých vybratých elementov v tomto LE zozname a od neho získa tú výšku. Čiže teraz by som mal mať UL zoznam, ktorý bude široký, šírka krát počet. Čiže by to mal celé poňať alebo pojmúť, čo by sa aj bolo bývalo stalo, keby tento float nezbobne celý ten LE element a on potom nevie, akú má šírku. Takže ja mu napevno nastavím, alebo takto. Nechám LE elementu ten float a teraz si dám LE a zároveň aj LE image pre istotu a obom nastavím tú šírku, ktorú som spomínal, tú troška užšiu, 375 pixelov krát 875 pixelov, samozrejme, krát 385 pixelov, čiže teraz by z toho už nemal byť celý zbobnutý a už ich má všetky vedľa seba. OK, keď si pozriem tento obrázok cez čo? Resources? Hej, tak vidím, že má okolo seba taký, vyzerá to na 5 pixelový border, ktorý je priamo v tom obrázku. A tým pádom, keď ich dám vedľa seba, tak je to takáto 10 pixelová medzera. Takže ja vlastne chcem ju odstrániť a zmeniť ju na 5 pixelovú, takže ja spravím takýto špinavý, hnusný trik, že každý LE dám im margin z pravej strany minus 5 pixelov. aby staré prehľače zaplakali. Dobre, už som odstránil týchto 5 pixelov. No. Teraz, čo je ale dosť blbé, je samozrejme tento scrollbar tu, ktorý tam asi nechcem mať. Teoreticky, vysoko teoreticky, keby chytím celý body a dám mu overflow hidden, to znamená, že všetko, čo uniká preč z akékoľvek strany, bude odrezané, tak sa stane to, že ten scrollbar tu už nemám, pretože všetko je odseknuté. Avšak, keby napríklad stlačím stredné tlačítko, tak môžem scrollovať doprava a dostanem sa k tomu, čo je možno nežiaduce. Takže ja to ošetrím tak, že tam dám jeden taký relatívne zbytočný element, nejaký ten kontajner si vytvorím. Toto, čo tu je. Nejaký pozostatok. OK, kontajner, ktorému nastavím ten overflow a už scrollovať nemôžem nikam, už je to celé skvelé. No, mám tu pás obrázkov a nad nimi chcem mať väčší obrázok, takže ja si ho tam dám, ja si vytvorím nejaký div current, kde si skopčím jeden z týchto obrázkov, napríklad tento zo stredu, iba image, a toto chcem mať v strede obrazovky prakticky, čiže ak to chcem celé nejak vycentrovať, tak ja si to ešte obalím do ďalšieho, nazvem ho centrátor, lebo on bude ten, ktorý to celé vycentruje, a dám mu šírku výšku a šírku srandy. Centrátor bude čo? Bude mať šírku 940 pixelov, tak ako ten obrázok. Bude mať margin, nejaký 5 pixelov z vrchu, zo spodu a z auto po obi dvoch stranách, aby sa mi to celé pekne vycentrovalo. A dám mu aj tú výšku. 455 pixelov to bolo však. No, takže toto, tento centrátor mi to vycentruje a ako to vyzerá práve teraz. OK, vyzerá to nejak takto. Tento obrázok je teraz v strede a tento pás je pod ním. Ja ten pás chcem ale umiestniť niekam pod tento obrázok. Čiže ja tomuto môjmu centrátoru nastavím position relative a podeň dám absolútne napozicionovaný tento UL. Čiže position absolute a ja mu nastavím nejaký top a left, ktorý by ho mal šľahnuť niekam nejak takto výborne. Čiže teraz vidíme, že mám veľký obrázok a
myslím, že presne v strede neho je umiestnený tento menší obrázok. Avšak tento má, veľký má byť samozrejme na vrchu, čiže... Čiže to sa volá current, toto idečko s tým aktuálnym obrázkom a ja mu dám nejaký vyšší z-index. Na to, aby z-index fungoval, vieme, že musí byť position nastavený na relatív alebo absolute, čiže, alebo fixed, tuším. Čiže z-index mu dám 2. Dobre, a už mi to prekrylo ten menší z obrázkov. Dobre, teraz by sme mohli napríklad skúsiť ísť už na nejaké to posúvanie. Aby sme sa troška pozabávali. Takže, zatiaľ to spravím tak, že po kliknutí na každý image sa mi posunie ten pás, aby sme videli niečo, že sa niečo deje, aby sme boli celý natešení. Čiže po kliknutí na image chcem spraviť veci nevídané. Takže ja mám vybratý celý zoznam, UL, má nastavenú position absolute, čiže ja ho môžem animovať. A keďže má ten absolute, tak ja mu môžem animovať tieto left a top a tak ďalej, properties, atribúty. A ja mu zmením left a posuniem ho o šírku jedného toho menšieho obrázku doľava. Čiže schytím ho celý, získam jeho aktuálnu pozíciu pomocou metódy position, vyťaniem si left, aktuálnu pozíciu zľava a zmenším ju o tento small size v priebehu, dajme tomu, jednej sekundy. No, čo sa stane teraz, keď kliknem na akýkoľvek obrázok? Ok, niekam mi to ide, niekam mi to ide. Super. Keď možno by som mal toto small size zmeniť na o niečo menej, pretože aby som vykompenzoval za tento negatívny margin, čo som hodil tu, tak to by to malo byť OK. OK, to sa ešte uvidí. Dobre, takže tak, máme nejakú základnú funkcionalitu a teraz všimajte toto. Poznáte, keď to CSS3 patterny, túto galériu, to sú prekvapivé patterny vytvorené cez CSS3. A ja napríklad si vyberiem tento a šláňam ho do našej stránky, nech sme krásni. Zoberiem body a dám tam toto. A keďže som na webkite, používam Chrome, tak všade doplním tieto webkit predponu. S ostatnými si babrať nebudem, to si môžete doplniť vy potom, ak chcete, alebo čo. A ešte jedna vec. Tejto mojej srande, tomuto aktuálnemu elementu, pridám nejaký box shadow na pozícii 0,0. Dajme tomu 50 pixelový rozptyl čiernej farby. Dajme tomu. Jaká je tá fancy skratka? Ktorá... OK. Bam. Už tu má taký jemný maličký tieň a už to začína vyzerať ako niečo, za čo by sme sa nemuseli hanbiť. Dobre. Už sa niekam hýbeme. Už to začína nejak vyzerať. Dobre. Budeme potrebovať čo? Budem potrebovať... Už sa mi hýbe celý ten pás. A budem potrebovať nejaký identifikátor, podľa ktorého zistím, na ktorý obrázok som... Ktorý obrázok chcem, aby sa mi zobrazil tu. A budem chcieť... Obrázky sa mi pekne hýbu a všetko toto, ale samozrejme tento veľký sa musí hýbať tiež. Musí sa tento obrázok z niekade vytlačiť a nahradiť tým novým obrázkom, ktorý príde z pravej strany zatiaľ. Potom spravíme aj ľavú, pretože vieme, že ten Steam slider bol posuvný z oboch strán. No. A na to, aby som zistil, na ktorom obrázku momentálne som, môžem ukázať takéto niečo. HTML5 pozná nové data atribúty, ktoré si môžete sami pridávať a vymýšľať, aké len chcete. Vyzerá to asi tak, že napíšte data, pomočka a čokoľvek. Hej. Čokoľvek by to mohlo byť. Ja tam dám index, lebo budem podľa tohto zisťovať index obrázku, na ktorom práve som a ktorý nasleduje a tak ďalej. Čiže takto veľmi jednoducho funguje HTML5 data. Je to taký troška zvláštny edition do HTML jazyka, ale v JavaScripte to celkom zíde, celkom dobre sa to používa. Tuto mám vyťahnutý Rift, takže ja ešte chytím túto štvorku, pridám aj do tohto obrázku, aby sme boli na istom.
Dobre. A pomocou jQuery môžem veľmi jednoducho tieto dáta nejakým, môžem tieto dáta získať pomocou data metódy. Čiže ja si môžem napríklad do nejakého elementu, do nejakej premennej i si uložím aktuálny index aktuálneho obrázku, to je tento. Čiže vytiahnem si tento current, nájdem v ňom image a pomocou data metódy vytiahnem index, hodnotu indexu. Konzolognem si ju, aby sme videli, že naozaj tam bude číslo 4. Ak som volačo nedodžubal. 4. Dobre. Teraz môžem spraviť takúto vtipnosť. Keďže už mám. Môžem. Takúto šarmantnú srandu. Animate left, idem posunúť celý tento pás a idem ho posunúť tak, aby mi bol nastavený na ten správny obrázok. Čiže na ten štvrtý. Čiže ho posuniem o tento small size krát i. Po refreshi by sa to malo tak pekne naanimovať. Hop, ale toto je ten, ktorý chcem, že? Takže zrejme i minus 1 bude stačiť v tomto prípade. Haha, výborne. Dobre. Čiže teraz sa mi to naanimuje a hej, pod týmto obrázkom teraz mám menší ten istý, hej, tento rift. Ešte takáto vec. Čo keď teraz budem stláčať a minú sa mi obrázky? Rapari. Oni budú teraz budú pokračovať ďalej doľava, doľava a preč. Ale v skutočnosti ja chcem mať taký nekonečný loop, hej. Čiže nejakým spôsobom chcem dosiahnuť, aby po tom, čo sa minie ten posledný, aby prišiel znova ten prvý, čo je v zozname. A zrejme to môžem dosiahnuť mnohými spôsobmi, ale ten môj prvý, čo ma napadol a ktorý som skúšal implementovať, je tento. A to ten, že keď odíde jeden obrázok, ja ho môžem schytiť, dať ho preč, odstrániť ho, ten úplne prvý obrázok z môjho zoznamu a dať ho na koniec. Keď kliknem znova, zoberiem ten, čo je teraz prvý a dám ho na koniec. Čiže stále budem presúvať z konca, z jedného na druhý a budem vytvárať nekonečný loop obrázkov. Čiže po tom, čo sa mi skončí táto animácia posunutia celého pásu, ja si zavolám function, callback funkciu, v ktorej si vytvorím takúto temporary dočasnú premennú, do ktorej zoberiem si môj zoznam, nájdem v ňom detské elementy a vytiahnem prvý z nich. Hej, to bude ten. Po prvom kliknutí to bude celý tento element. A ja ho vlastne schytím, bum, a takto ho posuniem sem. A toto budem opakovať s druhým, tretím a tak ďalej. Dobre. Vyberiem si prvý element, použijem detach, to je metóda, ktorá ho odstráni z document object modelu a vrátim referenciu naň do tohto TMP. V ľudskej reči to znamená, že ho oddám preč zo stránky, ale mám ho stále uložený v tomto TMP a môžem ho kedykoľvek vložiť naspäť. Čo je presne to, čo chcem. Čiže ul append TMP. Ja ho vložím na koniec zoznamu a uvidíme, čo sa stane. Klik. Aha. Vkladám prvý element na koniec zoznamu. Ale už mám tento zoznam, medzi tým sa posunul ďalej preč. On sa posunul tých 800 neviem koľko pixelov doľava. A on sa síce doplní na koniec zoznamu, ale na koniec toho už posunutého. Čiže stále mi to bude. Hej, bude mi to unikať predo mnou. Takže môžem po konci tejto animácie to nejakým spôsobom vykompenzovať. A to tak, že vlastne vrátim naspäť celú túto animáciu, čo nastala. Ja si zoberiem tento position left. A namiesto minus small size mu pridám naspäť ten small size, aby sa neposúval takto. Aby som to vykompenzoval zase raz. Čiže teraz by to už malo fičať v pohode a mal by som ísť dokola, hej. Už teraz som v runde číslo 2. A idem stále do kolečka, do kola. Aha, ešte takáto vec. Keď veľmi, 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 veľmi budem klikať, tak sa to celé zrejme dokašle. A posunie sa to neviem
Neviem, čo sa bude ďať, ale nebude to pekné. Uf, uf. Hej, OK, ja nič nerobím, hej, to sa samé teraz deje. To nie je dobré. Celá táto metóda klik by sa mala diať iba vtedy, keď ak sa zrovna nič neanimuje. Čiže ak môj UL momentálne is animated, vieme, že jQuery metódy majú celku dobrú výpovednú hodnotu. Čiže ak UL je animovaný, return false, hej, vyskočíme z tejto funkcie, vrátime false a sem sa nebude pokračovať. Sem sa bude pokračovať iba vtedy, keď zrovna není animovaný. Čiže teraz môžem klikať koľko chcem, ale nereaguje na mňa. Až keď sa skončí animácia, potom sa niečo stane. Takže toto je dosť dôležitý riadok. Takže keď už úspešne animujeme celý tento pás, naša ďalšia úloha bude zrejme vytiahnuť vždy nasledovný obrázok a dať ho sem, hej? Vysunúť tento preč a nasunúť ten nasledujúci. A ja to spravím tak, že ja si na základe toho indexu získam ten index, obrázok s indexom, ktorý nasleduje. A toto troška upravím takým spôsobom, že tam dám ešte jeden element, ktorého šírku natiahnem tak, aby poňal vedľa seba viacej obrázkov. Ja ich potom celé odsuniem. Ja to asi radšej spravím a skúsim to vysvetliť počas toho. Ja si vytvorím nejaký P element, do ktorého toto hodím. A tomuto P elementu nastavím nejaké záľudné vlastnosti. Čiže P. No. A čo chcem? Chcem, aby bol tak široký, aby som mohol vedľa neho dať nový element, hej, tak to ako mám tento jeden element, tak tu po pravej strane bude nový element, tam ho nechám zobraziť a potom nechám tento odsunúť niekde mimo a tento nový nechám prisunúť sem. Ale keďže viem, že ten Steam slider funguje do oboch strán, tak ten P element natiahnem tak, aby mal šírku niekde odtiaľto až tak to na celú šírku tej obrazovky. Pretože ak kliknem sem, tak chcem zobrať tento obrázok, vytvoriť nový element naľavo od tohto stredného, tento stredný odsunúť doprava a tento zľava do stredu. Hej? Čiže ja si vytvorím tento element P, ktorý bude mať šírku 940x3, pretože chcem tri obrázky, aby vedľa seba dokázal schytiť a schrúmať. A tu je, podľa mojich kalkulácií, nejak toľkoto pixelov. 2820 pixelov. Snáď som to povedal správne. Dobre, a nastavím pozičnú relatívu, pretože budem v ňom posilovať elementy. OK. A čo sa stane, keď ho dám background red, aby som približne videl, ako to bude vyzerať? On začína teraz tu a pokračuje doprava tých, neviem koľko, 2800 pixelov, ale ja chcem, aby začínal niekde tu, hej? Čiže ho musím posunúť left o minus 940 pixelov. Tak. A tento obrázok, ktorý je teraz tu naľavo, chcem posunúť do stredu. Čiže ja nastavím tomu obrázku, ktorý tam momentálne je. Ale no tak. Tomuto obrázku nastavím position absolute, pretože všetky obrázky, ktoré budú sem spadať pod tento current, budú absolútne pozicované, aby som ich mohol posúvať. A tomu, ktorý tam je aktuálne, nastavím left na 940 pixelov z ľavej strany, čo teraz bude v strede. Výborne. A teraz ten P element pokračuje sem a pokračuje aj sem. Čiže ja ho môžem naplňať a potom posúvať a hrať sa s tým. Tuto ušetrím si trošku miesta. Dobre. No. Takže po kliknutí na nejaký element chcem schytiť, viem, že i mám index elementu a chcem schytiť ten element, ktorý nasleduje. Čiže dajme tomu, že si veľmi jednoducho zoberiem nasledovný element. A môžem ho vytiahnuť, ja si ho uložím do premennej
var new image. A môžem ho vytiahnuť pomocou jQuery na základe tohto data index atribútu. Akýkoľvek atribút jQuery môžem takýmto spôsobom do hranaty zatvorek uzavrieť a vytiahnuť na základe neho. Tuto jednotku nahradím tým mojim mojim i. Nechcem ho odstrániť z toho pásu, pretože ten sa bude stále posúvať, ten pás bude stále identický. Čiže ja si tento element, ktorý vyťahne tento image, naklonujem. A potom tento naklonovaný image chcem pridať do toho môjho current elementu, do toho p. Ale chcem ho pridať, ako som už povedal, napravo od toho aktuálneho. Čiže ja mu chcem zmeniť túto cez CSS hodnotu left a dám mu left big size je 940 pixelov a 940 pixelov tam sa momentálne nachádza ten aktuálny element, hej, to je ten stred. Čiže ja ho chcem posunúť o dvakrát toľko. Snáď to je ako tak jasné. O big size 2. Teraz by sa mal tento nový obrázok, ktorý pridám do P. Hej? Je to jasné? Teraz sú vedľa seba. Tento Rift a tento Max Payne obrázky sú momentálne vedľa seba zobrazené. A ja ich chcem teraz obidva chytiť a posunúť do strany. Keď si inšpektnem element a pozriem si, vidíme, že mi pribudol. Ešte raz to ukážem. Refreshol som stránku, mám tu jeden image s indexom 4 a keď kliknem na tento obrázok, pribudne mi nový s indexom 5. Čo sa však stane, keď kliknem teraz? Predstavme si, že sa odohrala animácia, že obrázky sa posunú tak, ako sa majú. Kliknem znova a ono mi to vyťahne ten 6, ktorý mi to sem pridá. Ej, a tak ďalej, a tak ďalej. Pretože to i stále zvyšujeme. Tu. Po každom kliknutí je to i vyššie. Dobre, takže teraz ideme na tú animáciu. No, viem, že tam mám dva obrázky po tom prvom kliknutí. Ten prvý z nich mám tu tento obrázok, kliknem, teraz tu mám dva obrázky. Prvý z nich chcem odsunúť do strany. Druhý z nich takisto, ale na inú pozíciu. Čiže ja si môžem vytiahnuť z pomocou jQuery image a môžem targetovať pomocou first child a last child. Čiže vyťahnem si prvý obrázok, toto bude ten aktuálny a image last child bude ten, ktorý je vedľa neho, čiže ten nový. A idem obidva animatovať, obidva budú trvať sekundu. A chcem animovať left a tento prvý chcem posunúť na pozíciu 0, hej? Pretože momentálne na pozícii 940 pixelov a chcem ho dať na 0 pixelov, čiže úplne doľava. A tento druhý je momentálne na 940x2, čiže ja ho chcem dať na 940, čiže left chcem, aby bol tento big size. Refresh. Až na to, že ako vidíme, toto nie je celkom ideálne, že ich stále vidíme, obidva tie obrázky veľké. Takže znova vieme, že overflow hidden zachraňuje deň a situáciu, pretože on odsekne všetko, čo vidíme, až na to, že teraz to odsekol úplne. A to z toho dôvodu, že asi sa nevie vysumáriť z toho, akú veľkosť má tento current. Takže ja mu ešte raz toto zopakujem. A natvrdo mu napíšem, tieto obrázky majú toľkoto, zapamätaj si to, ty somár. Výborne. Rapari. OK. Dobre, keď sa odsunie ten prvý obrázok, takto. Asi je to celé zmetené, ale snáď sa z toho nejak. Vy ste múdri ľudia, vy sa z toho vysomárite, že? Nový obrázok, nový obrázok, nový obrázok by to teoreticky malo pridávať. Avšak, keď na to kliknem miliónkrát, tu mi pribudne milión imidžov, to je veľaké somarina, nie, veď vždy potrebujem len dva. Viac nepotrebujem nikdy. Takže potom, čo sa mi ten prvý obrázok doanimuje, odíde mi preč mimo obrazovku a už ho nikdy neuvidím, tak ho môžem odstrániť. Čiže ja si znova dám callback funkciu, ktorá sa zavolá potom, čo skončí táto animácia. Vyťahnem si this,
čo odkazuje na ten obrázok, ktorý sa momentálne odsunul do prdele a ja ho dám do prdele úplne, hej, rimhu. Čiže teraz sa odsunie a keď kliknem, znova pribudne nový obrázok, ale vždy tam budú len dva, pretože ten prvý, čo odíde, sa vždy vymaže. A teraz by to malo fičať úplne, úplne výborne. Bam! Alebo aj nie, pretože som bola čo dokašľal. Aha, nedokašľal som nič, len tento obrázok je nový a už na ňo nereaguje na ňo tento image click, pretože tam ten obrázok neexistoval v momente, keď som tento image click použil. Takže ak kliknem na nejaký iný, napríklad na tento, ktorý ešte stále existuje, tak všetko bude v pohode. A problém nastane tu. Odišiel som tak ďaleko, že ten index mi odkazuje na obrázok číslo 8, 9 a tak ďalej. A tie už tam nemám, pretože po každom jednom kliknutí zvyšujem toto íčko. A íčko číslo 8 a 9 a tak ďalej nekorešponduje s ničím, pretože také obrázky neexistujú. Čiže ja to musím nejako ošetriť. Ak narazím na obrázok číslo 8, tak mu poviem nie, nie, nie 8, 0. A začneme od nuly, alebo od jednotky, od toho prvého vždy. Čiže ja tu spravím takú divnú podmienku. Ja sa ho spýtam, ak zvýšim i, je toto zvýšené i ešte stále menšie ako celkový počet obrázkov? Ak hej, vráť mi, ulož mi toto i do i. V opačnom prípade mi vráť jednotku. Čiže ak zvýšim i a prestrelím veľkosť obrázku, alebo takto, menej alebo rovné. Ak zvýšim i a toto je rovné počtu obrázkov, čiže ak zvýšim i a je to 7, tak nechcem 8 obrázok, chcem prvý obrázok. V opačnom prípade chcem, ak je to 6, chcem 6, hej. Takže takýto fix. Teraz teoreticky. Papari, papari, a už ideme, už ideme, už ideme, a je to celé krásne. Dobre, v podstate by sme to už mali, keby nám stačí pohyb do jednej strany, ale ako som hovoril, ten s týmto vyriešené z oboch strán, doľava, doprava, a poďme nejak na to. Ja si narýchlo tuto vytvorím elementy, ktoré budem používať ako tie klikadlá. Čiže ja si spravím div next a prev, respektíve tento prvý bude prev a ten druhý bude next. A ja ich umiestním tak, aby korešpondovali s týmito obrázkami. Hej, tuto bude prev a tuto bude id next. Na pravej strane bude next. A budú mať veľkosť takú istú, ako majú veľkosť tie menšie z obrázkov. A to nastavujem tu. Čiže ja sem iba takto sa sem privtierajú títo next a prev. Takúto veľkosť im dám a zároveň budú na tej istej pozícii. Čiže ja ich môžem ešte privtierať sem. Pretože tu je position absolute a top left. Next a prev. Až na to, že samozrejme ten nastavím ich fixne, že kde presne budú. Next bude napravo, čiže ho posuniem o šírku tohto obrázku doprava. Takisto ako som to spravil s tým P a tak ďalej. Posuniem ho o 940 pixelov doprava. A tento prejav posuniem o... Chcem, aby začínal niekde tu, na hrane tohto obrázku. Čiže ho posuniem do ľava o šírku tohto obrázku. Left. Minus 875 pixelov. Takto, že by to bolo správne. Nastavím nejaký vyšší Z-index a background red, aby som videl, či som ich správne hodil. F5. Výborne. Toto je next a toto je prev. A sú zobrazené presne, ako som ich chcel zobraziť. Tento background red môžem dať preč. A tento image click zmením nie na kliknutie na image, ale na práve tieto next a prev. To budú moje buttony pre nasledovný a predchádzajúci obrázok. A teraz, ak sa zrovna nič neanimuje, tá podmienka stále platí, zistím, na čo som klikol. A na to môžem si tuto nechať poslať do tejto funkcie vrátiť event object. Keď sa nechám konzolu lognúť event object, mimochodom, ak ste celý zmetený a neviete vôbec, o čom tu kecám, pozrite si moju Nauč sa jQuery sériu na Zajtra.sk a snáď by sa to malo vyjasniť.
Dobre, F5, kliknem na jeden z nich a ono mi to vráti tento event a keď si zoskrolujem niekde dole, tak by som mal nájsť target a to target by mal mať nejaké IDčko a to IDčko by v tomto prípade malo byť prejav. V opačnom prípade by to bolo next. Čiže ja môžem si spraviť teraz takúto šumnú podmienku. Ak e.target.id sa rovná next, spravím niečo. A v opačnom prípade, ak je to prev, spravím elzy by malo stačiť. Ak je to prev, spravím niečo iné. Čiže toto bude, toto, čo som zbúchal tu, bude platné pre tento next. Čiže teraz by sa nemalo nič diať, keď budem klikať sem, ale keď budem klikať sem, všetko bude fičať a bude to krásne. No, dobre. A ja teraz v rámci šetrenia času a energie a tak ďalej, ja to iba skopčím a prepíšem to, čo chcem. Prepíšem, aby sa mi i znižovalo namiesto zvyšovalo, aby som hľadal ten obrázok, ktorý predchádza, aby sa celé posúvalo do opačnej strany. Veľa kódu sa to asi bude opakovať. No to asi nie je tak celkom dobré, chcelo by to nejaký polish, chcelo by to troška upraviť, aby to bolo viac dry, do not repeat yourself. Lebo teraz sa celku to zrepeatujem, ale nevadí. Aby sme si ukázali, ako spraviť takýto trik, takýto efekt, je to celku v pohode aj takto. OK, takže čo potrebujem? Povedal som, že chcem ičko znižovať, zmenšovať namiesto zväčšovania. Čiže ak kliknem na 6. element, chcem vytiahnuť 5. Táto podmienka sa takisto zmení, pretože nemôžem vyťahovať element 0, minus 1, minus 2, také tiež nemám. Čiže znížim ičko. A je toto znížené ičko ešte stále väčšie alebo rovné ako 1? Ak hej, vráť mi i. V opačnom prípade mi vráť length. Li, bodka, dĺžka. Čiže ak by som mal, v prípade, že vyťahujem element 0, namiesto toho vyťahnem element 7 alebo element číslo dĺžky tohto zoznamu, čiže podľa toho, koľko ich tam mám. Toto všetko fičí správne. Dobre, túto som ten element posunul tak, aby bol napravo od stredu. Teraz chcem dať naľavo od stredu, čiže bude začínať na nule. Animate left. Dobre. A toto je aktuálny obrázok, ten, čo sa tam zobrazuje práve teraz a chcem ho posunúť teraz nie na nulu, ale doprava, hej? Čiže chcem ho posunúť na big size krát 2. A tento chcem posunúť na nulu, nie na nulu, na kam ho chcem posunúť? Na big size, hej? Na tých 940 pixelov, na tú aktuálnu pozíciu. Toto všetko fičí správne a zároveň rovnako, toto je ten pás, ktorý animujem. A teraz ho posúvam doľava a chcem ho posunúť doprava, čiže zmením toto znamienko. Ďalší rozdiel bude, že keď sa mi teraz keď ho posuniem doprava, tak ako som to vysvetloval, vždy som schytil prvý element v zozname a posunul ho nakoniec. V tomto prípade idem z opačnej strany, čiže ja chcem zobrať ten posledný element a chcem ho pridať na začiatok. Čiže namiesto append dám prebend. Schytím posledný, dám na začiatok. Naopak, v predošlom prípade som schytil prvý a dal ho nakoniec. Vždy ten, ktorý zmizne, sa zobrazí na druhej strane, aby som vytvoril ten nekonečný loop. Čiže prepend, jeho pozícia bude, tak to musím tiež zmeniť znamienko, aby som kompenzoval za to posunutie, za to odídenie zo znamu. Ak som to nepokašľal, teraz by sa mi mal zobraziť Just Cause 2, keď kliknem sem. Haha, sem and max. Singularity. Tip, tip, tip. Tip, tip. Nice. No, a ešte trošku vizuálne doladíme. Tieto image, ktoré sa zobrazujú v rámci LI image, dám im opacitu, im troška znížim na 35, hej, aby boli také presvitné, ale nechcem, aby presvítal ten úplný background. Čiže tomu LI elementu chcem nastaviť nejaký background a dám mu to je mala byť taká
Tmavomodrá farba. Tak. A už to je pekné. Ešte taký jeden minimálny efektík. Do tohto UL dám border. Potom jeden pixel solid a dám mu takú tmavo. 12, 12, 12. Nie, nie, zle to robím. Kam to dávam? To není vôbec dobré. Takto. Iba tomuto UL to nastavím. Oh. No. A to pridá taký veľmi jemnočký pás hore aj dole. A to je to troška tak vyladí, aby to bolo krajšie. Takže tak. Výborne. Máme taký steamoidný slider. A je to celku prdel. A samozrejme, dalo by sa to kaďako vylepšovať, aby napríklad šípky to ovládali doľava doprava, alebo aby, ja neviem, Steam tam má také, že keď sa nastavím niekde sem, tak sa mi zobrazí taká šípka, ktorá mi avizuje, že tam môžem kliknúť. Ja by som minimálne mohol spraviť, že Next a Preo budú mať kurzor pointer, aby, hej, aby tu bol tento, toto myšitko, ktoré mi dáva najavo, že keď tam kliknem, tak sa asi niečo stane. A to, čo sa stane, bude hrozne fancy. For science, you monster. OK, takže to by asi tak bolo. A ja sa rozlúčim odvekou pravdou, že Viktor Čech je hrdina slovenského internetu. Rovnako ako Kim Jong-il je hrdina dance parketu. Yeah, drop the bass, Kim Jong-il.